výsledky, ktoré sa už okrylo, začnú meniť, pretože tých Nika Kulšová zaradená do triedy 5B podľa tej novej klasifikácie. Ty si to vyskúšala na Slovakia Ringu prvýkrát. Teraz to už je tá pravá kopcová tráť, tak hovor tvoje pocity. Je to super. Asi ma to bude baviť, že nevidím si len tak do kopca. A no nič, už si musím nájsť vás správnu stopu a zlepšovať si minimálne svoj čas. Vidím, že si vysmiatá. Včera si povedala, že ťa to začína veľmi baviť, takže asi to bude tak. Áno, a minimálne to, že som si zlepšila o niečo čas, takže to je pre mňa také najväčší úspech. Takže páni, toto je prvé. Roman Mikušiak, Zolokladivý a Vilolídl. Gratulujú dievčatám. Nepochybne. Nikol Puršová, Anka Ambrus, Andrea Kečkešová. Gratulujeme. Všetci traja idú teraz, zase, nevadí. Dve máme ceny, dva poháre pre Nikol Puršovú. Samuel Tvrdý, pre vašu informáciu, to sú najlepší juniori dnešného podujatia.